Ela je hrdý ambasádor. Po novom tam máme 3+1. Keď si kúpiš 3 trička, máš tam jedno už započítané zadarmo. Dáme vám nejaké novinky z Elu. Čo sa dneska stalo v škole? Nič. Choď páť se, Bobby, nech si dá tiež to isté tričko, nech dojde. Sebo! Dám ti 10 euro! Hoď si ho tam, Ela, choď ho naštelovať. Ela ti pomôže. Ja 10 eur. Ja ti ich pošlem na účet. Oni sú šibnutí. Zabri a dám ti tu peniaze. Zabri dvere. Fakt, aby som vlastným súrodencom platila za to, aby mi spravili promo. Vydrž. Koľko chceš? 10.